Ej, what's up? Máme tu Stumble Guy. Ideme otvoriť Mythic Wheel a ak tu bude na tomto videu 50 lajkov, tak dáme part 2 a otvoríme 2 ďalšie Mythic Wheely. A ak chcete, aby mi môj kamarát kúpil gemy, tak budete musieť dať 200 lajkov. Takže ak tu bude 200 lajkov, kamarát mi kúpi gemy za 20 eur alebo 10 eur. Takže ideme na to. O môj bože, prečo by som to robil? Kedy ideme vyniesť, deti moje? Áno. Nie. A ešte nakoniec si dáme toto. Neviem prečo, ale tak, to je taký plus. Epic. Pod Legendary? Nie. Ale americké. Super. Počkať. Ešte mi... Tak ešte jeden si dáme. Prečo nie? Prosím, dajte like aspoň. Ďalšie. Oh my god, skoro! To je dobré. Oh my god. Oh my god. Ty máš taký diat. OK, tak dáme jeden spin a ešte, počkaj, dáme ešte jeden tento. Na budúci dáme keď tak jeden. Už iba jeden tento mytik. Trošička sa mi zmenili plány, tak. GG, gemy. GG's. GG's. Proste jediná Legendary medzi všetkými mytikami. Alebo whatever. Robím to pre vás, aby ste to nemuseli vyrobiť. GG, gemy. Zakryš oči. Yes! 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 Holy moly. Yes! Konečne! Nie, to sú šardy. To sú šardy. Ja viem, že sú to šardy. Tak aspoň niečo, no. Ešte to, čo si kúpime. Minieme všetky moje gemy. GG 4000 gemov. My si naozaj dostal legendary. Ja neviem. GG's. Tak to som akože nečakal. Tak dnešný opening to bolo niečo crazy. Čo mi tu lezieš po stole, ty opica? Dobre, dneska nám padlo toto. Nechytaj ma. Ty uchyl. Toto mi padlo dneska. Mimo video. Potom mi ešte padlo toto. Prestaňte ma obchytkávať. Keď skončí video. Dobre, Keď skončí video, tak potom, ok? prestaň. Ešte... Prestaň. Utočíš kameru. Ešte toto som dostal. Aj toho. Aj toto a hlavne toto. Ňam. A ak na tomto videu bude... Ak na tomto videu bude, ja neviem, počkaj. Nejak malo lajkov, lebo... 700 lajkov, No, tak ja Filipovi kúpim toto. nemusíš vraviť moje meno.
toto. OK. Prosím, Naozaj všetko. prosím, dajte Naozaj lajky. nie všetky. Prosím, dajte lajky. Dajte lajky. Prosím, prosím. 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 Tak si gay. Nie, nie. Ak dáte 700 lajkov, normálne, ja neviem, ja sa Tak si zblázním. gayovia. A za 100 000 odoberateľov bude Tak odhaľovanie. dám všetko. 1000 odobrateľov. Naozaj 10 000. Ak hitneme 1000 odoberateľov do konca tohto mesiaca, tak Daniel mi kúpi Nemusíš vyrobiť. to je jedno. Taký Ed zvedomé. Dobre, tak Tu si si mohol kúpiť. Nie. Tak, môj kamarát mi kúpi počkaj, koľko som to bral odoberateľov? 1000. 10 000. 1000. Takže ak hitneme tých 10 100 odoberateľov, Počkaj, si bol 100 000. ja som povedal, že za 100 000 sa odhalím. Sa odhalíš. No a za Počkaj, prestaň, za 100 odoberateľov mi môj kamarát kúpi si debil. Kúpi mi ty si debil. Tak mi prestaň. Tak mi kúpi toto. Fancy SpongeBob. Takže prosím, dajte like a odber. Dajte, prestaňte! Dajte like a odber a môj kamoš mi kúpi toto. Ty si... Ty si ma si ukázal. Neukázal. Neukázal. Dobrý ti. No, nerob. Daj mi face review. Fancy... Prestaň. Tak mi Za kamoš 10 kúpi odobera- za 100 odoberateľov, ak idem do konca tohto 10 mesiaca. 000. Ak do konca tohto mesiaca hitnem ja vás nesnažím. Tak mi môj kamarát kúpi Počkaj, tu máš sluchatka. ereberezko zasore medzi dvere, bum. Kúpi mi fancy SpongeBoba. Takže dávajte subíky. Rýchlo. Je to zdarma. Dávajte subíky. Bye bye. Bye bye. Aj lajky. Bye. Lebo za koľko lajkov som povedal? Za 700 lajkov si vravel, že mi kúpíš toto. Toto si povedal, že mi kúpíš. Toto si povedal, že mi kúpíš za 700 lajkov. Nie Takže 700 lajkov, 10 000 odobrateľov. dajte like a odber. Tak. Bye bye.